deti, moje meno je Anka a dnes vám poviem o prípade Alice Poppy Madeleine Gross. Nezabudnite na odber, like a budete úplne keď tento príbeh budete zdieľať. Teraz si už len vezmite nejaký snack na maškrtenie a pustíme sa spolu do prípadu. 28. augusta v roku 2014 sa 14-ročné dievča vybralo na prechádzku pozdĺž Grand Union kanála v západnom Londýne a už sa domov nikdy nevrátila. Tento prípad vyvolal jedno z najväčších pátraní v histórii metropolitnej polície. Alice hľadala stovka policajtov, ku ktorým patrili i potápači a pátracie psy. Snažili sa dievčatko čím skôr nájsť živé a zdravé a vziať ju do bezpečia. Všetko bolo veľmi komplikované. Čo sa Alice stalo? Zdanlivo obyčajná prechádzka sa zmenila na nočnú moru pre jej rodinu a priateľov. Teraz sa spolu bližšie pozrieme na udalosti, ktoré viedli k zmiznutiu Alice. Patracie snahy nájsť ju a objav, ktorý zanechal komunitu v šoku. Alice sa narodila na deň svätého Valentína v Londýne, Anglicku. Alice Poppy Madeleine Gross bude vždy spomínaná pre svoju žiarivú energiu a tvorivú dušu. Teraz je nám už všetkým jasné, že to nedopadne dobre. Mala toľko energie. Jej umelecká hudba a dizajn boli nepopierateľné. Hrala na klavíri, husliach a nikdy nepremeškala ukázať svoj talent, ale 28. augusta v roku 2014 sa jej stalo niečo, čo jej rodine navždy zmenilo život. Alice šla na svoju obvyklú prechádzku popri rieke a už sa nevrátila. Hodiny tikali a jej znepokojení rodičia čakali na jej návrat, dúfajúc a modliac sa, že sa ich dcére nič nestalo. Alice bola dochvíľná a zodpovedná. Keď sa nevrátila domov do 6. hodiny večer, jej rodičia vedeli, že sa niečo stalo. Telefonáty ostali bez odpovede a ich strach z minúty na minútu narastal. Alice mala len 14 rokov a bojovala s anorexiou a depresiou. Brali na vedomie, že každá minúta môže znamenať to najhoršie. Začalo vyšetrovanie. Detektív superintendent Karl Mehata bol pridelený k prípadu. Ako vyšetrovanie postupovalo, svedkovia sa prihlásili so svojimi pozorovaniami Alice. Rýchlo vyhľadali záznamy videokamier a každá informácia bola analyzovaná. Boli analyzované kamerové záznamy a každá informácia prípad rýchlo posúvala. Keď prechádzala cez kanál Grand Union, Alicine kroky sa ozývali pozdĺž mutných vôd. Kráčala so zámerom oddychnúť si, ale bola pohltená myšlienkami a starostiami, ktoré poznala len ona. Kamery sledovali každý jej pohyb a zachytávali jej posledné známe kroky predtým, než zmizla v tieni. Dni sa míňali a Alicina rodina čoraz viac zúfalo hľadala odpovede. Prosili verejnosť, aby pomohla priviesť ich dceru domov, čím odhalili zraniteľnú povahu ich milovaného dievčatka. Jej matka v svojich prihovoroch dúfala, že osloví každého, kto by mohol vedieť niečo o jej pohybe. Keďže sa vyšetrovanie naťahovalo bez stopy, detektív vedel, že prípad treba posunúť na ďalšiu úroveň. Jednotka, ktorá sa zaoberala vraždami a veľkými zločinmi v Škotlande, si uvedomila, že sú jediní, ktorí v prípade problémov dokážu zvládnuť takýto komplex udalostí. Verejné zhromaždenia na mobilizáciu Alicinej rodiny v zúfalom pokuse nájsť ich nezvestné dieťa. Hashtag Nájdi Alice sa na sociálnych sieťach šíril rýchlosťou blesku. Dňom a nocou pátrali po akejkoľvek stope, ale márne. Dni sa zmenili na týždne.
Mesto bolo zahalené do žltých stúch, symbolov nádeje a prosby o odpovede. Bolo to 4. septembra. Alice bola takmer týždeň nezvestná. Potom policajti do Discovery spustili reťazec udalostí, ktoré zachvátili celé mesto v horúčkovitom hone za pravdou. Pozdĺž rieky Brent ležali Alicine opustené nedotknuté veci, vrátane topánok, ktoré na sebe mala, keď odišla z domu. Bol to kľúčový moment, s ktorým bolo konečne možné pracovať. CCTV zábery policajti zverejňujú verejnosti v nádeji, že oslovia všetkých svedkov, ktorí mali vidieť niečo dôležité, ale na druhej strane to zintenzívnilo pátranie, čo začala polícia považovať za najhoršie. Predpokladali, že si Alice sama vzala svoj život. S nasadením vyše 600 dôstojníkov prečesávalo stovky hodín záznamu. Medzitým vo Štvoriciach neúnavne pátrali vo vode. Každý zdroj, ak bol poškodený, bol uvedený do činnosti s potápačmi a psami nasadenými na odkrytie ohromujúcich 9 metrov štvorcových míľ. Napriek všetkému stále nenachádzajú žiadnu stopu. A čas sa rýchlo míňa. Vyšetrovaciemu tímu neostáva nič iné, len prejsť temné hlbiny rieky a prehrabávať sa hustou vodou, ale napriek tomu ich výťažok z hľadania nič neprinesol. Jedine ich nechal zdrvených a nervóznych. Analýza odhalila kritickú informáciu o tom, že o nezvestnej žene bolo naposledy známe, že sa nachádzala v blízkosti rieky, pretože domov poslala správu. Hlavný detektív bol presvedčený, že v tejto oblasti bolo stráveného viac času, ako malo byť. Okamžite nariadili ďalšie pátranie. Samovražda bez známok nezvestného dievčaťa bola čoraz menej pravdepodobnejšia. Forenzní vedci potvrdili, že ak by sa jej telo utopilo, už by sa opäť vynorilo na povrch. Ukázalo to na myšlienku, či bola vo vode, alebo ju tam niekto dal úmyselne tak, aby sa nevynorila. Tým sa obrátil na databázu nezvestných osôb a odhalili niečo zaujímavé. Arnis Zalkonc, stavbar z Lotyšska, sa taktiež ten čas nachádzal v oblasti. Je možné, že zmiznutie zo záberu CCTV Alice a Arnisa sú spolu prepojené? Keď si dôkladne pozreli CCTV kamery, uviedli, že len o malú chvíľku za Aliceou, ktorá prešla po moste, šiel na bicykli mladý muž. Policajtom po chrbte prebehli zimomriavky. Keď sa na zábery pozreli bližšie, vedci začali naberať temný spád. Zalkon sa na záznamoch objavuje znova a znova na rôznych miestach. Na Rušnej ulici a späť do oblasti, kde bola Alice naposledy videná. Jeho cesta bicyklom na hlavnú cestu bola znepokojivo dlhá. Konkrétne šlo o 45 minút, pričom to malo trvať oveľa menej. Pozreli sa aj na Zalkonové pozadie a zistili, že v roku 2009, teda v jeho minulosti, bol odsúdený za vraždu svojej manželky, ktorú dobodal a pochoval v plitkom hrobe. Len 2 roky po príchode do Londýna napadol 14-ročné dievča v blízkosti toho istého kanála, kde Alice zmizla. Keď prehľadávajú Zalkonov byt v Ealingu, ich adrenalín stúpa a plne si uvedomujú plný rozsah škody. Dôkazy, ktoré tam nachádzajú, sú spojené s vraždou a odhalili niečo šokujúce. Ide o chladnokrvného zabijáka. Dopodrobna sa zaoberal vyhliadnutým dievčaťom, kto je, kde žije, kade chodieva. V tomto prípade to bola Alice. Každý dôkaz bez ohľadu na to, aký bol malý, bol starostlivo analyzovaný. Len 5 týždňov potom, čo Alice zmizla, vyšla na povrch šokujúca správa.
totižto bolo nájdené Elisine telo. Hrozné detaily jej smrti vyvolali šok komunite. Jej telo bolo zviazané v polohe plodu dieťaťa a zaťažené tehlami na kostre kolesa z bicykla. Po spamätaní sa polície, čo sa stalo, bol objavený dôležitý dôkaz. Ohorok cigarety nájdený na mieste činu a hádate, komu patrilo DNA. No jasné, komu inému ako Zalkonovi. Polícia bola presvedčená, že majú správneho muža. Keď sa na prípad pozreli späť, ihneď im všetko začalo dávať zmysel. Polícia sa bála, že utiekol z krajiny, ale vedeli, že si nemôžu oddychnúť, kým ho nedostanú do väzby. Lov na Zalkona pokračoval a polícia sa mu za každú cenu chcela priblížiť a potom ho nakoniec našli. Detektív sa dozvedel mrazivú správu o Zalkonovi. Bol nájdený Elisin iPhone pod hromadou odpadu, no to bol len začiatok. Jeho DNA sa nachádzala na Elisiných topánkach a batohu, ale keď ho konečne našli, Zalkon bol už mŕtvý. Sám si vzal život. Teraz si poskladali príšerný obrázok toho, čo urobil Elis. Polícia sa domnievala, že ju videl počas jazdy na bicykli. Pokúsil sa ju sexuálne napadnúť a potom ju na smrť dobodal. Na miesto sa vrátil niekoľkokrát, aby dôkladne ukryl telo. Tento prípad šokoval celú komunitu. Došlo k zmenám a postupom kontroly registrov trestu a osôb vstupujúcich do Spojeného kráľovstva. Elis si každý pamätal ako veselú plnú života, aj keď jej život bol veľmi krátky. Spravodlivosti bolo učinené zadosť. Elisina pamiatka bude stále nažive. Čo si myslíte o tomto príbehu? Vaše názory a postrehy mi môžete napísať dolu pod videom. Nezabudnite na like, odber a zdieľanie, veľmi ma tým potešíte. Prajem pekný dník a ešte, aby som nezabudla, tak sa musím pochváliť, že moja neter zložila svoju prvú pesničku, ktorú naspievala a zahrala na gitare v normálnom štúdiu, na čo som na ňu hrozne pyšná, hrdá, naozaj je super. A vám v popisku dole pod videom pridávam link a budem veľmi rada, keď mi napíšete, ako sa vám páči. Ide o pieseň z vlastného života, takže ja osobne viem, o čo sa v nej jedná, ale ľudia zvonku ju môžu vnímať úplne inač. V každom prípade mi napíšte, pretože som veľmi zvedavá a tieto dni nerobím nič iné, len si ju stále púšťam dookola a si hovorím, aký má anielský hlas. Naozaj som za ňu veľmi vďačná. A ešte, aby som nezabudla, má v pláne nahrať celý album a neviem sa ho dočkať. Dobre, končím, lebo to budem okecovať do zajtra, ale určite si puste a napíšte mi. Ahojky! Stojím na svojej stonke, celkom sama. Z diaľky už vietor veje, som dolamaná. Aj keď lúka je veľká, cítim sa malá a tenká. Keby som sa bála, si tu ty. Pohľadom do mojich očí vidíš pocity. Keby ma vietor odvial ďalej, ja strácam nádej, že sa už nevrátim domov. Tá zaleje ma vodou, keď som sama a túlava. La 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 la.
Sneženka upáva, sneženka upáva. Keby ma vietor odvial ďalej, ja strácam nádej, že sa už nevrátim domov. Tá zalieva vodou, keď som sama a túlava. La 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 la, ty si môj